sypeme tam. No to je taká halus. Pek mŕtvy. Pištolka. Koľko 200? Koľko? No, zásobník. Rázny do AK-čka malého. Mám tu tie dve budovy. Aké budovy? Tie žlté budovy, mám tu dve. Žlté? Aj. Vieš čo, myslím, taký jak hotel, ale... Na to, že sú... Idem tam ajčko asi a otypek. Oh, to mi stalo, koľko to je skurvenec. Palím do piče. To bolo ajčko. Mal nejakú ganu, poriadnu, ale netrafil ma buzerant slepý. Pôjde za mnou? Ja som tak v piči. Ja neviem, kde som. Máme nejaké vojenské bedničky, ale to nie sú funkčné. Škoda. Čo máš? Čo vidíš okolo seba? Ja teraz som... Vidím teraz ten spawn, jak sa spawnujú, jak chodia tí ľudia cez ten most, vieš? Ty si na moste? Ja som na moste, som tu na, jak je také nakladné auto. Ale od mosta si jaký spawn? Ja nepoviem, kolos, také sa ma nepýtaj. Ty čako vidíš na most? Kade? Počkaj. Ja bežím teraz na most. Som tu pri rieke, oproti mostu. A ty bude so mnou? Oproti mostu pri rieke. Ja som tu teraz na kraji... Čo? Na takej zakrute som, križovatke. Kraj od toho. Pri rieke? Hej, hore pri ceste. Na zakrute. Pri križovatke. Ty už si pri faktorkách? Neviem, čo sú to.
Bežím teraz po moste, bežím smerom. No ja som v autobuse. Na moste. V autobuse? Strelba, hej. Ne, nebola strelba, tu žiadna. Čo? Po mne. Ja som nepočul žiadnu strelbu. Po mne strelba. Tak nie si so mnou. Да вот, вот он! Ты думал, я дал некую пистолку, я не знаю. Ты сдохнул? Скандер, молодой дал. Я сам не... Не, я сам не с тебя ушел, ты еще сам не ушел. Ты носишь уиски, не кончи рейд. Ja prechádzam teraz z kolejnice. Zase som pri tej červenej kokote.